Ahojte. Je večer a ja celý deň pracujem, ale napadla mi jedna krásna myšlienka. Dnes mi písala žena, ktorú nepoznám, že mala nejaký nádherný zážitok počas meditovania a chcela vedieť, čo si o tom myslím, čo zažila a vlastne chcela vedieť, čo zažila a kde sa poprípade o tom môže dočítať a dozvedieť viacej. Ja osobne si myslím, že niekedy je fajn nevyhľadávať a nezisťovať informácie o tom, čo ste zažili, ako ste zažili a vopred sa neučiť o tej meditácii. Aj keď to znie nejako divne, ale koniec koncov meditovanie je tá najprirodzenejšia vec na živote, je to ako žitie samotné. Ja viem, že niektorí môžu oponovať a možno aj budú oponovať, ale to je v podstate jedno. Malé dieťa medituje stále. Keď tancujete, meditujete. Keď spievate, meditujete. Keď cvičíte a na nič nemyslíte, meditujete. Keď sa oddáte tomu písaniu knihy, tomu malovaniu, tomu tancu, tej prechádzke v prírode, tiež meditujete. Keď si sadnete alebo lahnete a hľadáte ten pokoj v sebe a uvoľňujete sa, tak meditujete. Hľadáte to spojenie so samým sebou. Áno, sú aj názory, že to môže byť akože nebezpečné, ale to dajme teraz bokom. Ja som si spomenul na to, ako vlastne naša mysel a náš rozum a naše, neviem či hudba nehučí moc, naša mysel, náš rozum, naše ego sa chcú ihneď stotožniť s tým, čo sme zažili. Cítiť sa ako si výnimočne. Čo som to zažil? Čo to bolo za stavy? Kým som, že som niečo takéto zažil? Aby som si mohol sám povedať, že wow, ja som niekto. Ja viem, že v podstate si takéto niečo nikto nepovie, ale v podstate to je to upínanie sa ega, tá zvedavosť a tá chuť identifikovať sa s niečím, čo ste zažili. Mne sa viac osvedčilo postupom času nechcieť vedieť, čo som zažil. Nechcieť to rozoberať s niekým iným, nechcieť to hľadať v iných knihách o zameraných na meditovanie. Nebodaj v nejakých náboženstvách, hnutiach, filozofiách. Chcem sa vyhnúť akémukoľvek zdogmatizovaniu a okliešteniu a hlavne nechcem vopred mať očakávanie z toho, čo môžem zažiť. Ja chcem len ležať alebo ponoriť sa do seba a vnímať to, čo mi to vnútro prináša, aj keď niekedy to môžu byť nepríjemné, negatívne programy a vzorce a traumy, ale ja som s tým OK, ja s tým chcem pracovať a ja chcem ďalej rásť. A toto celé, čo mi písala tá žena, mi vyvolalo jednu spomienku. Mal som asi 20 rokov, a vtedy som pracoval v obchode s doplnkami výživy. A do tohto obchodu chodieval za mnou Dežo. Pravdepodobne Deža nepoznáte. A ja pochádzam z Prievidze. A kto pochádza z Prievidze, tak Deža možno pozná. Dežo bol vždy ten záhadný čarodejník, ten záhadný cigáň, ten záhadný veštec, ten záhadný vykladač budúcnosti, ktorý mal v tom čase 67 rokov a biceps mal väčší než ja. Mal krásny hrudník a bol vulgárny, ale bol úprimný. A keď mal dosť peňazí, tak vám veštil z ruky úprimne. Vedel vám povedať, čo ste zažili a vedel vám povedať, čo zažijete. Keď mal dôchodok ďaleko a potreboval kredit dobiť alebo potreboval na lieky, tak vtedy vám neveštil úprimne, pretože vám veštil aj za 5 eur. Ale iné som chcel. S Dežom som mal dobrý vzťah, keď sa vali sme o živote. Rôzne veci, on, aj keď sa na ňom ľudia smiali, viete, aké to je, keď ste podivín alebo iný než tá väčšina, tak ste väčšinou na smiech alebo na poukazovanie prstom. A Dežo mal skutočne dar, z neho bolo cítiť energiu, keď mal dobrú náladu a každý z nás si tu prechádza rôznymi vecami a nemusí mať vždy dobrú náladu a niekedy byť spirituálny znamená aj vedieť dobre zanadávať a vyventilovať svoje emócie.
A ja som jeden večer meditoval, bola to možno moja 5. 6. meditácia a vtedy sa mi stali krásne veci, ktoré som vôbec nevedel opísať, nikde som o meditovaní v živote poriadne nečítal. A letelo ku mne svetlo, letelo z hora, vchádzalo mi do panvy a svietila mi celá panva. A toto svetlo postupovalo do brucha a svietilo mi celé brucho. Tie pocity boli nádherné, ako by vás obíme oheň, láska a chlad a nekonečnosť zároveň. Toto svetlo postupovalo cez solar plexus až do hrudníka. Celé srdce sa mi rozžiarilo, celý hrudník. V celej izbe bolo svetlo, aj napriek tomu, že bola noc. Tieto pocity boli také krásne, že ja som plakal radosťou, ja som plakal láskou, ja som plakal. Až sa mi chce plakať znovu, keď si na to spomeniem. Je to 7-8 rokov dozadu. A tento zážitok, neviem vôbec, ako dlho trval. Celý som sa chvel, celý som plakal, celý som bol horúci. Neviem, koľko to trvalo, ale bolo to nádherné. Zanechalo to vo mne otázky, čo sa asi stalo. Pre mňa všetky slova vtedy boli, všetky označenia boli neznáme. Nikde som nešiel googliť, ani som sa nemal koho opýtať. Jedine Deža som sa mohol opýtať. A na druhý deň som bol v práci. To bol taký otvorený obchodík. A Dežo išiel okolo. A bolo to mňa zhruba 6 metrov. A ja som mal vnútri také nutkanie, že prosím ťa, život, Bože, povedz mi, čo sa to stalo. Bez toho, aby som sa musel niekoho vypytovať, by som musel hľadať knihy. Chcem dostať tú úprimnosť cez teba život. Nechcem ju niekde zdogmatizovanú. Nechcem ten zážitok mať niekde oklieštený. Nechcem si ho vymyslieť. Ale chcem zároveň vedieť, že som si to nevymyslel. Čo sa stalo? A išiel ten Dežo okolo, to bolo v Tesku, tam boli také obchodíky. A ja som si tak setkal za počítačom. Niečo som si tam ťukal, pracoval som. A Dežo zastal. A ja som takto sedel. A on bol tam. Takže ja som pre neho bol tam. A ja som Dežo teraz. Dežo tak zastal a pozeral na mňa. Častokrát sa zastavil, ale teraz bolo do mňa 6-7 metrov. Pozeral na mňa a ja som cítil tam pohľad. Tak som sa mu otočil do tváre. Pozerám na ňo, on sa doširoka usmial. Zrevalo, mal taký obrovský, silný hlas. Neviem, dúfam, že ešte žije ten chlap. Dlho som ho nevidel. A zreval. Michal! Tebe sa otvorila srdcová čakra! A pribehol za mnou. A to bol pre mňa krásny zážitok. Nie kvôli tomu, s čím sa muselo alebo chcelo zidentifikovať moje ľudské ego, môj rozum, ale pre mňa to bol taký nádherný aha moment, že zotrelo vo mne akékoľvek premyšľania a pochybnosti o tom, či si Dežo vymýšľa to, čo rozpráva bežne. A zotrelo to vo mne pochybnosti o tom, že to, čo som zažil, či to bolo reálne. Prišiel za mnou a povedal mi, opísal mi to, čo som zažil. Bez toho, aby som mu ja niečo povedal, ja písal, ja volal. A tým som vám chcel povedať, že niekedy vám ten život vie priniesť tie odpovede sám. A niekedy naozaj nemusíte vyhľadávať knihy, články, názory iných ľudí, pretože je to v podstate zbytočné. A nič to vo svojej podstate nezmení. Tá vaša skúsenosť je to, čo vo vás zanechá zmenu. A tá zmena nastala vďaka tomu, že prišiel správny okamih. A vy ste boli v správny čas na správnom mieste, v správnom stave. Od tej doby sa mi stalo, alebo som bol svedkom, alebo som zažil, alebo bolo mi dovolené
mať tú česť zažiť skúsenosti krásne, nespočetne krásnych. Nikdy o nich nehľadám. Iba si ich vychutnám v tej prítomnosti a nechám ich ísť. A zároveň som veľmi rád, že k vám môžem niekedy takto porozprávať. Majte tie nádherné dni. Ahojte.